Celý tento tier list bude spravený 2 profesionálmi. Ty nie si profesionál, ja som. Ty nie. Čaute všetci brainroťáci a brainroťačky. Neslačaj to, lebo vypneš ten mikrofón. Ideme hodnotiť Italian Brainrot. Máme tu všetky, úplne všetky, čo som mohol nájsť. Aj také tie menej známe, ako napríklad tohto typika, ja neviem ani, jak sa volá. Už mi to vypadlo. Super. To bol nejaký gangsterino, či jak sa volá. No, ale by si to mal mať, že zoznam napísaný. To viem, čo je. To je, že... Octopusini. Ale to prvé meno je, že... Blueberryny Octopusini. Áno, Blueberryny Octopusini. Niečo také. Božme, toto bude katastrofa. Najprv máme Fruli Frola. Fruli Frola? Fruli Frola. No, to nie je také dobré. Za mňa C. Ja by som dal Fruli Frola B. Nie, nemyslím si. Prečo? Žiaden pinguini, žiaden cappuccini, Dobre. žiaden... Padol mi mikrofón. Dobre. Nemá to žiaden... Môžeme sa zhodnúť, Cčko je pohode, lebo vezmi si, ani nemal nejaký boom proste. Nemal, no. Nemusíš robiť iné, tu nejaké...